Medzinárodne pôsobiaca agentúra urobila výskum, aké komplimenty pôsobia na dámy rôznych národností najsilnejšie. Britky sú rady, ak im partner chváli. Britky by sa hodilo, ale vraj nohy. To u nás. U nás nevieme, ale francúzsky sa tešia, keď sa im povie, že sú pekne oblečené. Holandianky ocenia, ak si spoločník všimne ich nádherné uška. No a bez ohľadu na národnosť, všetky ženy sa vraj tešia, keď im muž povie, že majú krásne ústa. A Slovenky neviem. No povedzte to vy, teda. Čo sa nás pýtate? No nie, ja... Čo sme my Slovenky? Ja nemôžem hovoriť za všetky Slovenky. Ja môžem hovoriť za seba. Tu je toľko ľudí, čo hovoria za celý národ. Kľudne si to môžete hovoriť. Ja vám poviem úprimne, mňa už poteší každý kompliment. Ja, aj tu vážne, ja už som pekné tak dopadla. Okuliare. No ale počkaj. Ja vysvetlím prečo. Ja mám rada komplimenty, ktoré sú nezávislé na čase. Alebo na nejakom veku. Alebo na... že na tele. To je vlastne čas. Že keď niekto povie, že teraz nehovorím o sebe, ale že tá žena je vtipná, alebo je šarmantná, alebo je inteligentná. Vzdelaná. Áno. Tak to mňa vždy poteší, lebo to málo kedy nejak súvisí s tým, že nohy, hej, že nohy mám krásne. Tak keď tak mám 20... Taká čestná žena, ale strašné nohy. Všetko mi pokazí. Ale nie je to tak, že keď je krásna, tak poviete, Ježiš Miláčik, ty máš nádherné nohy. Teraz o 10 rokov poviete, drahá moja, ty máš fakt pekné nohy. No. O ďalších 10 rokov poviete, že má zaujímavé nohy, no, už len. No potom už prejde na povahu. A na staré kolena nič. No. Ale ja viem, Eňa, akým komplimentom sa tebe najlepšie človek zavrčí. Čo ty o tom môžeš vedieť? Keď ti psa pochváli. Ale, nie si ďaleko od pravdy. Ale ty si tiež Slovenka. Kompliment ani tak nestojím. Ja vôbec som šťastná, keď ma môj muž zaregistruje. Vôbec všimne. Keď prídeš od zubára, určite ťa vždy zaregistruje. Ale stalo sa mi kedy. Asi pred dvoma dňami ma poslal na poštu a ešte niečo vybaviť. No môžeš byť rada, že na poštu. Vybavila som, bola som na pošte, vrátila som sa, ešte som bola v kabáte a opýtal sa ma, kam sa chystáš? Hovorím, však si ma poslal, vybavila som a teraz som sa vrátila. A on hovorí, hej, a ja som si myslel, že spíš. No to je... Náš kolega takto rozprával takú, no neviem, či je pravdivá, ale dobrá príhoda, že prišiel domov nad ránom a tiško išiel do spálne, jeho žena spala a keď už mal nohavice tak po kolená vyzlečené, tak ona sa zobudila a opýtala sa, kam ideš? A on povedal, mám nejaký kšeft. A musel... Thank you.